Milí spolubratia, milí bratia, sestry, drahí hostia, všetci tu prítomní v našej dieceznej svetini, ako aj všetci naši drahí priatelia, ktorí nás sledujete pri televíznych obrazovkách. Predstavme si, že by tu táto svetiňa nebola. O čo všetko by sme prišli? Fyzicky, ľudsky, ale predovšetkým duchovne. Fyzicky preto, lebo to už by nebolo to sídlisko, ako ho poznáme. Táto svetiňa sa architektonicky stala neodmysliteľnou súčasťou tejto lokality. Ľudský preto, lebo keď si uvedomíme, koľko nových medziludských vzťahov, sociálnych väzieb, kontaktov a spoločenstiev tu vzniklo, o to všetko by bol náš život chudobnejší ale preto všetkým duchovne. Mnohí by vedeli rozprávať, koľko životných ciest tu zmenilo svoj kurz. Koľko dôležitých rozhodnutí na životných kryžovatkách sa tu udialo. Koľko ľudí vďačí tomuto posvetnému miestu za poznanie skutočnej radosti. A koľko Božieho milosrdenstva sa tu za ten čas rozlialo do ľudských srdc cez sviatosti, ktorých s nami zostal vzkriesený Pán. A o mnohých veciach vie len dobrý Boh. Preto, ak si v tieto dni pripomíname 10 rokov od momentu, kedy bol tento priestor oddelený od ostatného profánneho sveta a konsekračnou modlitbou zasvetený Bohu, prirodzene cítime radosť. O to viac nás teší, že po desiatich rokoch sa táto nevesta Kristova církev, ktorú reprezentuje aj tento kostol, obliekla do nových šiat, lebo dostala nové vyobrazenie milosrdného sudcu. Krista, kráľa celého vesmíru, ktorý hneď pri vstupe do kostola pohľadom víta každého, kto tu prichádza. Toto vyobrazenie, spolu s čítaniami Božieho slova nám ponúka nevšetné zamyslenie nad posvetným priestorom, v ktorom sa nachádzame. Počúvali sme starozákonnú udalosť o Jakubovi, ktorý uteká z domu od svojich najbližších, pretože si to s nimi rozhádzal. Úteky z domu boli a sú aj realitou našich rodín a vždy znamenajú skľúčenosť, Zranenie, vnútornú rozhorvanosť, v ktorej sa bije hnev i láska. Takýto Jakub uteká a keď si unavený ľahne, aby prenocoval, sníva sa mu sen. Vidí rebrík, ktorý siaha až do neba a po ňom vystupujú i zostupujú anieli. Vtedy sa mu zjavil pán a povedal, neboj sa, ja som s tebou. A keď sa Jakub zobudil, povedal, toto je dom Boží a brána do neba. Keď sa zahľadíme na umelecké dielo, ktoré sme práve požehnali, nenavodzuje nám to podobnosť s touto starozákonnou udalosťou. Vidíme tu vyobrazenie neba a spoločenstvo, v ktorom žije Boh, trojicu osôb, stvoriteľa. Vykupiteľa a Tešiteľa. Sú tu Svätí, Matka Božia a Spravodlivý Jozef. Hovorí nám to, že kostol je miestom, kde je nebo na zemi, alebo kde sa nebo tak dotýka zeme, že stačí jeden rebrík, aby sa spojili. Žiara Ježišovho srdca, teda krv a voda, ktoré vyšli z prebodnutého boku, sú tou cestou, po ktorej kráčame do večnosti. Ježišova obeta je ten rebrík, ktorý nám tak znížil nebo, že ho môžeme prežívať aj tu na zemi a osobitne v chráme. Aj tu sú anjeli, ktorí reprezentujú komunikáciu medzi nebom a zemou a ktorí ako boží poslovia nám posielajú odkaz, neboj sa, ja som s tebou. A preto môžeme aj my povedať, toto je sväté miesto. Tu je Boh prítomný, ako to naznačuje samotný svetostánok. Toto je dom Boží a brána do neba. A pre koho je tento Boží dom? Pre každého, kto vo svojej životnej situácii potrebuje počuť Ja som s tebou. Teda pre tých, ktorí túžia po modlitbe, tichu, v zbožnom prejavení viery a po sviatostiach, v ktorých je prítomný sám skriesený Pán. Pre tých, ktorí trpia, trápia sa, cítia sa opustení, zranení, ale aj pre tých, ktorí utekajú z domu, lebo si to v rodine rozhádzali. Pre tých, ktorí prežívajú skľúčenosť, vnútornú rozorvanosť. Pre tých, v ktorých sa bije hnev i láska. Pre tých, ktorí utekajú sami pred sebou, ako aj pre tých, ktorí hľadajú, ba dokonca neveria či pochybujú, ako apoštol Tomáš z dnešného Evanielia. A práve on bol ten, ktorý mal možnosť zakúsiť milosrdenstvo otca prejavené v zmrtvých vstálom Ježišovi. Vlož sem prst a pozri na moje ruky. Vystri ruku a vlož do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. V podstate každý, kto vstupuje do tohto chrámu, je ako Tomáš. Lebo ten vonkajší, profánny svet nám vtláča pochybnosti. Ale keď vstúpime do tohto chrámu, z mŕtvych vstalý Ježiš nás cez toto vyobrazenie pozýva, aby sme vystreli ruku k jeho zranenému boku, a uverili v jeho milosrdenstvo a z dôverou vyslovili Pán môj a Boh môj. Lebo on je Boh bohatý na milosrdenstvo, ako hovorí Apoštol Pavol. A tak, ako Apoštol Tomáš dozrieval vo svojej predstave o Bohu, tak aj tu, aj prostredníctvom tohto nového vyobrazenia, chceme úprimne hľadať a vytvárať si pravý obraz Boha, zjaveného v Nazareckom Ježišovi. Kedy si v minulosti prevládal obraz o Bohu ako o krutom, nemilosrdnom, nekompromisnom a za každú cenu trestajúcom Bohu. Bola to predovšetkým stredoveká predstava o Bohu. Dnes pod vplyvom blahobytnej doby prevláda skôr opačný obraz o Bohu. Je to Boh, ktorý je tolerantný ku všetkému a ktorý prepáči všetko. Je to Boh, ktorý akceptuje akékoľvek počínanie človeka bez ohľadu na ochotu hriešnika pripustiť svoju vinu, ako by už ani neexistoval hriech. A ani jedna, ani druhá extrémna predstava nie je správna. Nie len spravodlivý, lebo to by mohlo byť kruté. A nie len milosrdný lebo to by mohlo viesť k svoj voľnosti. Boh zjavený vo svojom synovi je milosrdný sudca, ktorý spája milosrdenstvo i spravodlivosť. A v tomto spojení milosrdenstvo chronologicky predchádza spravodlivosť. K Ježišovi sudcovi sa prichádza cez lúče jeho milosrdného srdca. Ako hovorí sveta Faustina o Ježišovi, kým prídem ako spravodlivý sudca, najprv prichádzam ako kráľ milosrdenstva. Alebo ako hovorí svet Ján Mária Vianej, nikdy nebol nikto zatratený preto, že vykonal veľmi veľa zla, ale preto, že neprijal ponuku milosrdného Boha, ktorý mu chce odpustiť. Hriech je realita a poznanie i priznanie si hriechu je nevyhnutné. Moja vina, moja prevelká vina. Tak to vyznávame na začiatku svätej omše. Ale prv, ako by nás Boh odsúdil, ponúka svoje odpustenie. A to je to, v čom je toto vyobrazenie jedinečné. Spojenie Božej spravodlivosti a Božieho milosrdenstva. A kde má človek získať tento správny, vyvážený obraz o Bohu? Kde si má človek vytvoriť túto pravdivú predstavu o Bohu? No predsa, kde inde, ak nie v rodine? Veď predsa je to tá prívetivá a láskyplná mama, požadujúca a zároveň milujúca, ktorá je pre svoje dieťa prvým ľudským bytím, ktoré je odrazom existencie milosrdného i spravodlivého Boha. Veď je to predsa otec, kresajúci a vyžadujúci vo výchove a zároveň akceptujúci a odpúšťajúci, ktorý stelesňuje spravodlivého i milosrdného Boha. Je to pevná, stabilná rodina so svojimi pravidlami a zároveň s otvorenou náručou, ktorá pomáha každému členovi utvoriť si obraz o dobrom, spravodlivom a milosrdnom Bohu. Preto je tak motivujúce a inšpirujúce, že toto umelecké vyobrazenie nám ponúka svetú rodinu. Ako príklad a vzor života v našich rodinách, žijúcich na tomto sídlisku. Rodina je prvým a nenahraditeľným miestom, kde sa odovzdáva viera a kde sa nadobúdá ten správny obraz o Bohu. Nie ten katechizmový, teoretický, doktrinálny, ale ten hlboko vtlačený do srdca, žitý skúsenosťou, prejavený v konkrétnych životných udalostiach. Veľmi si prajeme, aby aj na tomto kúsku zeme bolo mnoho rodín, ktoré stelesňujú a sprostredkujú tento pravdivý obraz o Bohu. Nech je mnoho takých, ktoré vedú svoje deti k obozretnosti voči hriechu a zároveň nech poskytujú prijatie a lásku, aby mladí neutekali z rodín ak by sa tak aj stalo. A v ich vnútri by sa byli hnev i láska, aby ich tento chrám prihýlil, aby aj tu pocítili, že Boh je dobrý, že je s nimi. Začal som tým, aby sme si predstavili, že by tu tento chrám nebol a o čo všetko by sme prišli. Isté, človek si uvedomí, o čo prichádza, keď to nemá. Preto sme vďační za tento Dom Boží. O to viac, keď si uvedomíme, že na niektorých miestach našej Európy pre nedostatok kniazov i veriacich ľudí niektoré kostoly zatvárajú, búrajú alebo dokonca predávajú na profánne účely. O to väčšiu vďačnosť prežívame v tejto chvíli. Je to vďačnosť za mnohých obetujúcich sa ľudí. Za toto životaschopné farské spoločenstvo spolu s otcom Petrom a ďalšími slúžiacimi kniazmi, za umelcov i za všetkých, ktorí si dokázali odoprieť z vlastného, aby pomohli tomuto dielu. Aby tu stal chrám a aby sme mohli meditovať nezaslúženú náklonnosť Boha k nám cez túto výnimočnú obrazovú interpretáciu Božieho milosrdenstva. Ale na miesto predstavy o tom, že by tu tento chrám nebol, skôr hľadajme skutočnú predstavu o tom, aký je Boh. Predstavu o Bohu spravodlivom a zároveň milosrdnom. Nech je tento kostol majákom, ktorý ukazuje na pravého Boha. Nech dáva svetlo tým, ktorí sú dezorientovaní. Nech nám pripomína, čo je v živote najdôležitejšie. Nech je studňou v púšti, lebo ako novodobé sídlisko možno prirovnať k betónovej, ale zároveň aj duchovnej púšti, tak nech tento chrám je prameňom živej vody, vyvierajúcej z Ježišovho boku. Nech je oázou ticha v tejto ukričanej dobe. Nech sa stále naplňa. A nech je rebríkom, po ktorom Boh komunikuje s nami, a my vyliezame k nemu. Amen.